1. maj 2020, každý mesiac začínam peknou túrou, tak dneska som sa vybral smer Detvianska huta a pozerať si naše zasiežené hory. Hľadáme Kriváň a ten je vidieť iba z istých miest, tak sme v okrese Detva, nad Hrinovou, Detvianska huta, ten solárny park to kazí. Vľavo máme Poľanu, našu obľúbenú, moju rodnú, takže ešte raz ľava Poľana. Všetko, no naozaj aj Kráľová hola, veľké diaľke tam to naozaj vidieť, aj Vysoké Tatry, ale ešte neviem to presne identifikovať, čo to je. Takže veľmi, veľmi dobré. Celý hrebien Nízkych Tatier, či sa to, volá sa to tu Surovina, 920 metrov nad morom. Také veľké ako kopce tu nie sú, tu je taká pahorkatina inak, ale veľmi zaujímavá a s takýmito výhľadmi. Život tu je veľký, ľudia sadia zemiaky alebo sú stále na poli, tak to je taký obraz dnešných dní a jarná podpálená je najkrajšia, tak som sa vybral na Surovinu, vrch Slatinu, či vrch Slatina nie je vrch Dobroč, taký vrch názvo, vrch Slatina, vrch Detva, vrch Dobroč a my ideme na vrch Dobroč, 918, toto je 920, tak toto tu vyzačí už len symbolicky pár metrov a nejaký stožiar tu je, hej, tak hľadáme kríže, tak ešte raz Surovina, 920 metrov nad morom. Škoda, že to kazí ten solárny park, že tadiaľ to sa ide na vrch Dobroč a tam aj okres Lučenec, odkiaľ vlastne vidieť aj Kriváň. V tejto chvíli naozaj nie je to Kriváň, ale v každom prípade krásny záznam až na to jedno miesto a tá naša Poľana vždy poteší. Tak toto tu vyzerá. Ďakujem za pozornosť.